prečo nemôžem ísť s tebou? Pretože je to na teba moc nebezpečná cesta. Ale ja som na to cvičená. Hila, koník! Aj s hnusnými ľuďmi vyhnali vás z kráľovstva. Vážne sú hrozne hnusní. Ja neviem, jak im mám vyhovieť, pretože už som všetko skúšala a stále chcú viac. Stále nechápem, čo im mám dať. Stále je mi zima. Bože, oni ma len tak tu nechajú. Sú tu ale veľmi drzí. Dneska mám pritom narodeniny a oni ma takto vyhnávajú. No to sa za ním oplatí. Rukavica dneska si so mnou skončila. Choď preč. Dobre. Síce je dosť divné, že sa tu rozprávam sama so sebou, ale stále ako malá viem postaviť snehuliaka. Stále mi to ide. A nikto mi nezabráni v mojej ceste. Dobre, takže tu trochu skrášlime, tu by sa to ešte zišlo. Tak, áno, super. Bože, kto potrebuje plášť? Tak. Dobre. Super, takže toto je miesto len pre mňa, takže si tu môžem vytvoriť svoj vlastný zámok. Už som ako malá chcela byť stavbárka. Neverím, že sa môj sen stane skutočnosťou. Už sa hrozne teším, jak postavím byt. Skúsim postaviť začiatok mostu. Bože, fuj, to je škaredé. Skúsim to trochu napraviť, že tam vstúpim nohou. Dá sa. Super! Takýto most som si vždy chcela postaviť, keď som bola malá. Je vážne veľmi divné, že sa tu rozprávam sama so sebou, ale je hlavne super, že konečne si postavím svoj vysnený hrad. Tak, konštrukciu postavíme. Dobre, a takto, a už to mám všetko premerané. A teraz steny. Dvíhaj sa podlaha. Dvíhaj sa čarovná podlaha. Tak, super. Teraz si každý postavím. Dobre, podlaha. Tak, toto je najľahšie postavenie hradu. Tak, teraz strechu nad hlavou si postavíme. Dobre, ešte nejaký lúster k tomu si postavíme, aby sme mali dobrý. Tak. Bože, kto potrebuje korunu? Ja už predsa nechcem byť kráľovná. Je to dobrý darček, že sa stanem stavbárkou, keď budem takáto. Dobre, trochu si zmením účes a teraz nové šaty. Tieto budú super a každá dievča sa bude obliekať iba pre mňa, pretože som si spravila krásne šaty. A teraz tu mám môj vysnený hrad, celý postavený a som stavbárka. A teraz si trochu zakričím z nového balkóna. A tento hrad mi nikto neukradne. Koník, ešte rýchlejšie poď. Koník. Koník. Už cestujeme 1,5 hodiny a stále nič nemáme. Čo sa to tu deje? A kde je už tá Saša? Keby aspoň povedala, kde utiekla, ale ona si iba tak utečie a potom pôjde. Že koník? Ďakujem za pomoc. Nie, prečo utekáš? Kam utekáš? Kone sú chlúpi. Hlúpe zvieratá. Super. No, super. Teraz cestujem 20 minút a stále nič nemám.
Niekto tam zapaluje oheň. Zima. Zima, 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 zima. Zima, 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 zima. Woo! Woo! Oh, dobrý deň. Oh. Ja som predávať. Chcete u nás niečo kúpiť? Je to super. Máme teraz na vodku. Oh, povedali ste vodka? To je super. Máte zľavu? Ja milujem vodku, takže jednu vodku poprosím a pivo k tomu. Ešte máme tiež zľavu. Oh, to nevyzerá ako pivo, ale skúsim to. Tak, zoberiem si kolínsku a ešte toto a môžem ísť. No, 5,90 to bude. Aha, prišiel ďalší zákazník. Super, máme vodku. Tak. Teraz prosím uhni. Ja? Za tebou je pálenka. Aha, pálenka. Tak. Prepáčte. Tak. Ešte to zoberiem. Prečo si to berete? Takže 7,90 to bude. Nie. Bude to 4,90. Nie. 7,90 to bude. A jasné. Je to super. Počúvajte. Nie som taký bohatý. Pozrite sa. Sane. Sane. Tie sú to celkom pekné. Ale nie sú zlé. No počúvajte. Chcem ti niečo povedať. Toto je moja rodinka. Tak, počúvajte. No, takže, vyberte si jedno alebo druhé. To kúpite sa 4,90. Je to teraz super. Ale najprv by som mala zaplatiť ja. Nie, počúvaj ma. Zaplatím najprv ja, lebo sa ponáhľam. Ty sa ponáhľaš? Fakt? Sa ponáhľaš? Tak môžeš ísť. Tu máš, nie? Nemyslel som to tak? Ahoj, nedostal som vodku. No, ale mám nejaký pobyt. Takže dobrý deň. Takže tu vodku a to pivo by ste chcela kúpiť. Ešte niečo to bude? Áno? Chcete si ešte niečo? Pozri, čo som si za mandolinku kúpil. Skoro vôbec ju není počuť. Vidíš? Tá mandolína hrá super. A ja na nej hrať tiež. Každý vie, že ja som dobrý hráč na mandolínu. Učil som sa to od princezny a od Adama Ďuricu. Takže hrám super na mandolínu. A je to moja vec. Ako na ňu hrám. Môžem hrať dobre. Zobudila si nás, prepáčte, ale musím zastaviť alergiu. Mňa to nezajíma. Tak možno ti zmení názor toto, hej. Hodím po tebe ešte jedno, keď nepôjdeš. Tak, poď alebo nie? Nie. Nie, nepôjdem. To, prepáč, to bolo do hlavy. Tak, poď, lebo ho teba hodím treťu. A to už bude boleť. Sobík, jo. Chudák sobík. Ach, ty jako koňa, počkaj, daj nohy dole. Ty si nejaká pralesná veca. Odkiaľ si chytil ten prízvuk? Takže ty chceš zastaviť alergiu.
Áno, ty si sa ešte nechytil, ale ja som chytená. Nechcem, aby si sa nakazil, ale musíš ísť so mnou. Musím ju zastaviť, moja sestra ju rozputala. Každý vie. No, áno, písalo sa o to v novinách, nejaká kráľovná Saša. Áno, dneska má 18 rokov a to je divné. Tak, musíme ísť. Čo? Počkaj, to bola tá, čo dneska mala 18? Nechci mi povedať, že si je sestra.